Použitie automatického formátu v organizačnej schéme. Zaktivujem si kliknutím organizačnú schému a v paneli nástroj organizačná schéma si vyberiem tlačidlo automatický formát. Program mi ponúkne štýly automatických formátov, ktorých ukážku vidím v pravej časti organizačnej schémy galérie štýlov. Nový výber organizačnej schémy galérie štýlov potvrdím kliknutím na tlačítko OK. Program organizačnú schému preformátuje podľa zvoleného formátu.